Ten, ktorého lakota volá Haokach, tlčie do svojho bubna vetrom a vzniká hrom. S hromom prichádza blesk. A s bleskom prichádza oheň. Žiadny bubon nepočujem. Všetkým lietadlám máme hlásenie o lesnom požiari. Poďme, chlapci, nakladáme! Toto leto Prihnala sa búrka. najlepší hasičský tím na svete Pozor na výšku! dostane nového člena. Práškovič, ten preteká? Práškovič! Si akýsi malý, ale to nič. Vďaka. Prišiel si sem, aby si sa stal hasičom. Zásah! Liať bahno na ľudí, z toho sú táborníci smutní. Z veľkej párty v mojej chate sú táborníci šťastní, rozumieš? Odpoveď je áno. Áno? Čo? Nikdy nepochopím, prečo vyskakujete z dokonalého lietadla. Pochop, my skáčeme z teba! Padaj z tohto sektoru. Prepáč! Rozumiem, šéfe. Disney uvádza Ahoj, zlatíčko. Nespadla si práve z B17, lebo si fakt bomba. Tie dodávky. zelenáča, Odstráň mu podvozok. Čože? Vyskúšaj ich! Vysuň kolesá, génius! obdivovateľku, Som Potápka, tak mi hovoria. Pani. Slečna. Aha, slečna. Slečna, áno. Potápka. Hej. Hej. náčelníka, Veterník, začni s manévrom. Potápka, priprav sa zhodiť náklad k ohnisku požiaru. Rozumiem. inšpektora. Pán Mayday. Ten chlapík si píše všetko, čo poviem. Áno. Takže aj toto si zapísal. Áno. Aj toto. Áno. Aj toto. Áno. Ó, frajer. Ja to zvládnem. Letia tam, Nakladáme a ideme. odkiaľ ostatní utekajú. Letíme priamo do stredu ohňa! Držte sa! Ako sa darí divým domorodcom v parku? Príďte večer na párty, bude tam zvierat až. Hej, hop! To hovor svojmu hangáru. Paráda! Lietadlá 2 Je to ako chalapeňo, čili od mami. Štípe. Dvakrát. pristávajú v lete 2014.